Takže čaute, vítam vás u mého ďalšieho videa a bude to teda vlog spolu s mojou sestričkou. Pozdrav. Čau. Čau. A toto vidím a mám poprvýkrát. Sú to nejaké M a MS, či čo to je. A chutná z každej farby je tu, vidím, že žltá, oranžová, červená, hnedá a modrá. Modrá, dobre. Počkaj, Tereska. Modrá. Áno. A Tereska si dá spolu so mnou. No, takže žltá, to bola moja baterka. Červená. Aká ešte? Oranžová. Tak Tereska nevidie modrá. Že my si dáme na modrú na poli. Počkaj, to maj. Neviem, či je to všetko rovnaké. To je môj. Nechaj, poď sa mačať. Tam. Tu máš. Ďakujem. Počkaj. Tam si červenú. Červenú si daj. Takúto. Takúto? Áno. Tak chodí ako nejaká lentilka. Ňam. Tam je orech. Však tam je orech. Čo si má zuby? Vymať? Ukáž. Daj tu. Tebe ho nevidno. Bagenka. No. Ako? Tako. Ty si akú dala už? Si dala už. Tada. Aha, ty si ešte nedala, dobre. Ba, ty si dala. Neviem. Tak, červená bola taká... Vážne, ja to mám iba po prvýkrát. Možno keď som bola malá, som to mala, ale sa nepamätám ani chuť. Ukáž, aké máš ešte. Daj. Daj takto ručičku. Tak, otvor ručičku, takto. Dáme si modrú. Keďže máme iba jednu, takže si to musíme rozdeliť. Jaj, to je ešte také písmenko má. Pitinko. Čo si dal ten orech, ne? Naše bez toho orecha to chutí ako normálna lentilka. Ale s tým orechom moc to nechutí. Ten orech je taký ani sladký, ani slaný, nič. Čistý orech. A ja orechy moc nemôžem. Nevadí. Ďakujem. Ty si dala ďalší. Môžem toto si dať? Ja. Kodla. V každom sú orechy. Čo nechcem mať. Už sa ďalšie bojím ochutnať. Teraz, aké máš ešte? Tu si dala hnedú, koza.
Daj si oranžovú. Takúto. Daj si takú. Daj. Tak si dáme žltú. No, daj si žltú. Okay. Tato dáme. No. Okay. Ona žuje ešte ten orech. Keďže ona si už dala hnedý aj. Ja chcem hnedý nakoniec, lebo to vyzerá čokoládkovo a ja mám rada čokoládu. No daj si žltý. Okay. Ježišmaria. Jero, Tereska. No, šupáčaj si. Tereska. No je strašne bláznivé. No dobre, Tereska, rýchlo žuj a dáme si žltú. Hej. Kde je písmenko? Aha, tu je písmenko. Ty si už dala žltú? Áno. Dáme ten orech. A Janek. Ja si nechcem na tom orechu ale zuby vybiť. To vybiť. Tereska, hačaj si. Ako? No. Moja baterka. Moja botinka. Dobre? Pôjdeš, ak si obavím. No, no. Nechaj. Tato. Orech. Ja Janek. Nechaj si. Ja to mám Janek. Ty si zjedla. Vieš? No, veď máš ustavené. Teraz si dám oranžovú. Aby ste si nemysleli, že si nedávame aj ten orech. Mám. No. Go. Bez toho orecha to fakt dobré. Aby ste videli, je tam ten orech. Tam Janek. Takže fakt je to aj s tým orechom dobré, ale niektoré pojeme spať. Čo? No to tu je ešte modrá. Ja som dala svetlo. Ja? Takže teraz si dá tiež modrú. Daj si to. Marek, tebe za ten banán. Zasun. Posledná je hnedá. Zasa. A ja. Buba, buba. Pravdu. No, táto čokoládová akože je dobrá. Nie, pak. Ona mi normálne mobil hodila dole. Ok, tak toto by bolo celé videjko. Budem rada za like. Tí, čo mi nedali odber, dajte mi odber. Ja sa s vami lúčim a čau!